Kedysi dávno jeden pastier uvidel, ako sa na veľkom kameni vyhrievajú dve salamandry. No a keď ich chcel chytiť, tak mu ušli pod ten kameň. Keď ho odhrnul, tak uvidel obrovské hrudy zlata a striebra. A tak vlastne vznikla aj legenda o vzniku baní tu v Banskej Štiavnici. Jedna taká obrovská salamandra sa bude pohybovať aj tu medzi návštevníkmi, Behaj lesmi, no a na trati medzi našimi bežcami sa určite objavia aj moje sestry, lesné víly. Keďže je dnes horúco, tak sme vybavili aj vodník a nech nás trochu schladí. Tak sa poďme pozrieť na to, aká tu je dnes atmosféra, pretože ju môžete zažiť len a len na Behaj lesmi. Ako som spomínala, tak salamandra z legendy o vzniku Štiavnických baní zavítala aj na naše preteky. A hádajte, kto z nej mal najväčšiu radosť? Jasné, naši najmenší bežci. Tak sa z nej tešili, že svoje trate prebehli ako výchor, aby sa s ňou potom mohli ísť rýchlo odfotiť a vytvoriť si tak spomienky, na ktoré len tak nezabudnú. A čo je dôležité podľa vás? Aby sme si dobre to užili. A užili ste si to? Áno. Tak zakývajte. A tvoja maminka s tatínkom tiež behajú? Maminka pracuje a táto niekedy so mnou beha. Koľko pretekov ste stihli za tieto prázdniny? Asi 6 a potom ešte 3 v Česku. Odpadnem. Bežecký sviatok pokračoval charitatívnym behom Jojšport Run, ktorý si v Štiavnických vrchoch vyskúšalo 194 bežcov. V rámci tohto behu putoval výťažok na nemocnicu v Banskej Bystrici. Vyzbierali sme krásnych 2103 eur a z toho 500 eur už tradične prispel aj partner našich pretekov Zatopek Consulting. Ďakujeme veľmi pekne. Aj dnes tu máme veľké slniečko a vy môžete v stánku doktora Maxa, nášho partnera, použiť opalovací krémy, ale nie je to len o krémoch, tá starostlivosť je o mnoho väčšia a Janka Kutlíková z doktora Maxa, riaditeľka marketingu, nám povie, že čo všetko naši bežci a naši návštevníci môžu u vás zažiť. Tak v prvom rade my sme veľmi radi a nadšení, že môžeme byť už 4. rok súčasťou tohto veľmi veľkolepého podujatia, ktoré je také špecifické tým, že sa robí v lesoch alebo že sa uskutočne v lesoch. Tak my sme si tento rok pripravili okrem iného v rámci starostlivosti, tým, že sa staráme nielen o pacientov, ale staráme sa aj o bežcov alebo o aktívnych ľudí. V prvom rade máme detskú škôlku, ktorá sa nachádza po mojej ľavej strane, kde sa staráme hlavne o deti, aby si rodičia chvíľu v pokoji mohli zabehať. Jasne. A v druhom rade sa staráme o bežcov tak, že tu máme taping po tom, ako sme to mali veľmi úspešné minulý rok. Máme samozrejme opalovacie krémy, doplňame pitný režim, či už magnézium alebo rôznymi energetickými nápojmi. Potom tu máme BMI, kde meráme index tela. A potom máme samozrejme spiroergonometriu, ktorú sme už úspešne preniesli z minulého roka aj do tohto roka. Takže keď niekto povie, že mám ťažké kosti, tak vy mu viete presne na papieri ukázať, že no ale toto nie je iba o kostiach. Presne, že to je trošičku aj tučík a trošičku treba aj schudnúť. Takže veľmi odporúčam tento Body In stroj. Tak a máme odštartované hlavné preteky dnešného dňa. Poďme sa pozrieť, ako sa našim bežcom darí, pretože dnes je naozaj veľmi horúco. Mnohých to možno bude ťahať okúpať sa v miestnych tajchoch, ale dajte si pozor, lebo niekde po trase na vás bude striehnúť aj vodník. Nemusíte sa však báť. Tento vodník je náš a namiesto toho, aby vás utopil, tak vás osvieži prúdom vody, ktorý vám dodá energiu na to pokračovať ďalej. No a ak budete mať šťastie, tak možno stretnete aj nejaké tie výly. A čo hovoríte teda na Behaj lesmi tak celkovo? Perfektné. Dobré riešenie, to ekologické, takže asi tak. Druhýkrát na Behaj lesmi. Minulý rok som bol v Topolčiankach, tam som kategóriu vyhral. Tuto budem rád, keď budem na stupne víťazov. Čo sa vám v rámci Behaj lesmi páči najviac? Keď to máte také pestné. Čičmany, lebo pochádzam blízko odtiaľ, to je ako taká srdcová záležitosť moja, ale
ale aj fatra. A Málu kedy prihlásite? Asi o rok. Teraz už sa snaží chodiť, ale ešte to nie je také, že by prebehla sama iba za pomoci ručičky, takže o rok to bude určite aj s ňou. Super, tak sa budeme tešiť. Ahoj, takisto, ďakujeme. Ani tu v Štiavnických vrchoch nechýba náš zakladajúci partner Lesy Slovenskej republiky. Dobrý deň, Ľudská. Dobrý deň, ahojte. Máme tu takú aktivitu veľmi zaujímavú a to je sadenie stromčekov pre deti, ale aj dospelých. Ako sa to páči návštevníkom? Je to taká novinka a musím povedať, že ohlasy sú na to veľmi pozitívne. Aj deťom, aj dospelým sa to veľmi páči. Naozaj prídu, vyberú si nejaký stromček, nejakú lesnú drevinu, zasadia si a zoberú domov potom. My tu dnes máme aj lesné víly. Hej, naši bežci ich mohli vidieť na trasách. A vašim lesníkom sa to nestáva, že by videli niekde v lese víly? No, tak naši lesníci stretnú skôr nejaké lesné zvieratko, no ale možno aj lesné víly. Už sme takmer v cieli našej tohtoročnej série Pretekov Behaj lesmi. Vidíme sa ešte v Smoleniciach 28. septembra. Čo tam môžu naši návštevníci zažiť? Tak my si určite pripravíme nejaké zaujímavé aktivity a možno aj to sadenie stromčekov bude. Tak, ste vítaní, tešíme sa na vás. Že to dnes bolo magické. Mali sme víly, mali sme vodníka, mali sme salamandru, krásnu prírodu, nádherné výhľady. Milujem každú jednu zastávku v rámci pretekov Behaj lesmi, lebo každá z nich je niečím zaujímavá, výnimočná a hlavne nezabudnutelná. Ak ste tu dnes neboli, tak mám pre vás dobrú správu. Väčšinou sme zvyknutí ukončovať sezónu v Banskej Štiavnici, ale tento rok nie. Teším sa na vás na poslednej zastávke a sú ňou Smolenice. Budeme štartovať priamo pod zámkom a naši bežci si užijú Malé Karpaty. Teším sa na vás. Ahoj!